Kamuško, cítim, jak mám napompolené nohy, kámo, ja potrebujem vodu. Poďme do kaplného si kúpim vodu, prosím ťa. Guláško, ja tam nejdem, tam ma deti neustále teraz otravujú, nech im kúpim želací tabak, zás chytím alergickú reakciu. Ja už mám z toho traumu, ja mám z toho alergiu, kámo. Budú tam deti, ja to Nie, kámo, zás na to budem doplnúť. Brácho, skoj, vidím, že si bežujúci, zbehni mi tam kúpiť jeden čubáč. Čo? Si tu úplne normálny, veď to tu nemôžeš robiť, lebo stala alergické reakcie, som musíme okamžite vzala doktora. Ja poznamenal doktora. Vlasa. To už je doktor! Čo je tu dá problém? Alergická reakcia! Dajme to postaviť. Je mŕtvý. Jakže je mŕtvý? Tak mu furt pumpuje hrudník. Tak ale ne teraz, ale až o týždeň a pol, pozri sa na ruke, má napísané 202 km idem bežať. Zabehnem 15 ultramaratónov za 365 dní a plus to zabehnem jeden 200 kilometrový ultramaratón pre svetielko nádej. Ja bežím a ty prispej.